Chceš svoju kombuchu? Daj zovrieť vodu. Tu je recept, hej. 6 gramov čaju, 140 gramov cukru, 2 litre vody. Voda zovrela. A teraz co? Dáš tam čaj. Bez prichute, bez všeho. Jaký chceš, zelený, čierny. Jaký chceš, no. Čaj znáš robiť, ne? Dáš to tam. Zoberieš vriacu vodu. A co s tým zrobíš? Spojíš to dokopy. 2 litre vody, hej. Krása. No, to má podrobný. Máme tam 2 litre? Vidíš to? Nevidíš. No, počkáme. 5 až 10 minút, nie? 5 stačí. Môžeš to prikryť s dačím, nech to má grady. To je jedno s čím. Rozumne. Takže tu máme kombuchu. Zožen si poriadnu. Nie to tie blanky z obchodu. A tu máme nálev. Co s tým teraz? Takže nálev tam dáš. Najlepšie do fľašky takej špinavej od včel. To je propolis, to je všetko sterilné, neboj sa nič. A kombuchu tam vkladáš tým bielým, nie tým škaredým, biele na vrch, ale počkáš si až čajíček vychladne. Rozumíš? Takže tak. Už 5 minút asi prešlo. Bajvočko. Tak vyberem. Štýlom Š. Tých cipakov. No. To drbneš sem. Vemeš cukr, ktorý si dodrbal. Sypeš, hej. Takže dáme 140 G. Môžeš to robiť aj s 2 rukami, ale to by nebolo ono. Tak, cca, chápeš. A co s tým zrobíš? Ešte do tej teplej vody, hej. Čaju, už je to čaj. Buď doprava, alebo doľava, podľa toho, jak si orientovaný politicky a tak. Ja to urobím tak neutrálne, aj keď som doprava orientovaný. To je jedno, to sú vaše názory. Takže toto s tým potom zmichaš, jo? Až to vychladne na takú teplotu 30 cca. A akožto trpezlivý človek udelám střih a čaj je vychladený. Nechce sa mi čakať. Trpezlivosť rúže prináša vraj, no. Neviem. Tak. Použijeme tento špeciálny teplomer, ktorý vidíte každý deň možno. Ani si to neuvedomujete. Tesáčok, lebo to musí byť sterilné všetko, hej. Koľko nameráme? Bude okolo 40 cca. No. To cítim, ne? Dobre, počkáme ešte.
Bacha na mušky od 100 milky. Zakrieš to tak. Gumička, typové označenie G8. Špeciálny papier priamo pre kombuchy vyrábaný. Takže tak, čakáme. No dobre. Straníme gumičku. Čaj je už vychladnutý konečne. Takže ho lejeme do roztoku, v ktorom prišla kombucha. Teda ona tam bola. To zmýška. Zoberieme kombuchu. Kombuchuka. Takže týmto spodkem, týmto čiernym, teda hnedým dole. Hnedým dole. Tak. No a zakryjeme špeciálnym obrúskom, gumičkou s typovým označením. No to je vše. To je asi vše. Pán mi hovoril, že kombucha má klesnúť dole. A hore sa má vytvoriť nová. Tak uvidíme, budeme pozorovať. Nazdar.